Časť zo 67-hektárového sadu farmárskeho hospodárstva Ranet je zakrytá ochrannými fóliami. Vďaka tomu ľadovec nespôsobí škody na úrode. Strecha zachytí krúpy a zvedie ich do riadku medzi stromami. Novšie výsadby v sade blízko Užhorodu sú už husté. Sad tak neprodukuje množstvo drevnej hmoty, ale plody. Jablká pestujeme s holandskou technológiou. V Holandsku máme poradenskú firmu. Na základe údajov z meteostanice teoreticky vypočítame, kedy je nevyhnutné použiť ochranné postreky. Holandskí agronómovia nám pomáhajú, aby sme minimálne aplikovali chémiu a jablká boli ekologicky čisté, bez nitrátov a bez zbytočnej chémie. Mesiace nestriekame. Len keď je veľká pravdepodobnosť, že parametre teploty a vlhkosti vytvoria podmienky na vznik chorôb, vtedy ich chemicky ochránime. Vďaka tomu dvojnásobne znižujeme použitie chémie. Tu nejde len o ušetrené peniaze, ale aj o naše zdravie. Jablká z osadu, ktorý leží 2 kilometre od našej hranice, mali doviesť i na Slovensko. Kamióny už boli na hranici, ale dovoz, ktorý chceli urobiť slovenské obchodné reťazce, sa neuskutočnil. І словаки бізнесмени приїжджали, дивилися сад наш, дивилися яблучка, квалітет. Prišli k nám aj Slováci, čudovali sa, aký máme sad, aké máme jablká. Kvalita sa im veľmi páčila. Hovorili, že chcú kúpiť celú produkciu sadu a zaplatiť za úrodu ešte na koreni. Ale nikto nevedel o tom, že Európska únia nám postavila bariéru. Ak na trhu v Európe stojí kilogram jablk 35 centov, tak pri dovoze z Ukrajiny nesmie stať menej ako 56 centov, teda skoro dvojnásobok. Povedzte prosím, kto bude takéto jablká kupovať? Яблучко йде в Євросоюз, в Словакію, наприклад. Значить, воно має коштувати не менше 56 євроцентів. Так скажіть, будь ласка, хто ж буде купляти в збиток це яблуко? Skutočne napriek verejným deklaráciám a dohode o pridružení medzi Európskou úniou a Ukrajinou sú na jablká uvalené clá a daň z pridanej hodnoty, ktoré dovoz prakticky znemožňujú. Ak niekto dovezie na Slovensko kilogram jablk z Poľska alebo Maďarska za 60 centov, bude to pre neho lacnejšie, ako keby ich za 35 centov kúpil na Ukrajine. Dovozná cena totiž nebude nižšia ako 68 centov. Zakarpatskí pestovatelia za tým vidia lobbying Poľska, ktoré už dnes vo vývoze jablk predbehlo najväčšieho svetového producenta Čínu. Každoročne na Slovensko dovážame 2/3 jablk. Bariéra teda nechráni našich pestovateľov. Z Ukrajiny jednoducho jablká doviezť nemôžeme. Hoci ich cena nie je nižšia pre nekvalitnú produkciu, ale pre lacnejšiu pracovnú silu. Ide o ten istý dôvod, pre ktorý k nám presťahovali výrobu európske automobilky. Všetko sa robí preto, aby ste vy dnes na Slovensku jedli jablká v nie veľmi dobrej kvalite. Ja za naše jablká ručím. Máme výborné pôdy s prirodzeným obsahom mikroelementov. Minimálne dodávame hnojivá. Poznám naše zeme, poznám zem v Maďarsku aj Poľsku. Povedzte sami, ak jablon rastie v piesku, čo na nej môže narásť? Pravda, že dá úrodu, ale musíte tam dať kopu chémie. A nám dal Boh takú zem, že nič netreba pridávať. V tej zemi všetko je. Chémiu dodávame minimálne. Nemáme len dobrú pôdu, ale aj vhodnú mikroklímu pre jablone. Odveky tu boli jablkové sady. V jablkovom sade farmárskeho hospodárstva Ranet pestujú 11 odrôd jablk a jeho ročná produkcia je dnes 3000 tón. Ak by sme to prerátali na východné Slovensko, boli by to 2 kg v prepočte na každého obyvateľa. Zrušenie colných bariér by pomohlo na oboch stranách hranice. Vy budete mať lacnejšie jablká, my budeme mať odbyt s minimálnymi logistickými nákladmi. Ukrajina je veľká, vozíme jablká na vzdialenosť 1600 kilometrov a tu je 70 kilometrov do Košíc. Prečo by sme nemohli obchodovať s Košicami, Prešovom, Banskou Bystricou? Bariéru treba odstrániť, aby sme mohli obchodovať. Voziť jablká na Slovensko, ale aj Slováci, aby ich predávali k nám. Preto sme chceli asociačnú dohodu. Preto sme prelievali krv, aby sme spolupracovali.
Pripomeňme, že demonštrácie na Majdane sa pred viac ako 3 rokmi začali preto, že vtedajší prezident Ukrajiny Janukovič prerušil rokovania o asociačnej dohode s Európskou úniou, ktorej súčasťou bola dohoda o vzájomnom voľnom prístupe na trh. Ranet napriek moderným technológiám pestuje a uskladňuje jablká spôsobom, ktorý zachováva ich pôvodné vlastnosti. Budujeme sklady s ochranou atmosférou, kde jablká uskladňujeme so zníženým obsahom kyslíka. Môžu byť takto bez problémov uložené rok i 2. Nepoužívame žiadnu chémiu, nepoužívame vosk. Jablko skladujeme prirodzene. Zákazník dostáva prírodné jablká. My jablko ložíme naturálne i naturálne jablčko ide do покупця. V skladoch pripravujú ďalšiu investíciu, triedičku jablk, ktorá dokáže nájsť aj kazy v jablku či vytriediť jablká v stanovenej farbe. Investície v tomto sade majú dlhodobú návratnosť. Tu ešte predĺžuje skutočnosť, že jablká musia predávať do 1000 kilometrov vzdialených oblastí, hoci pár kilometrov od sadu by bol dostatok zákazníkov. Oddeľuje ich však obchodne nepreniknuteľná hranica.